Obnovať hrad to zase nie je úplne každodenná záležitosť. Život ma zaviedol do Prešova, kde som sa dostal k obnove hradu Šariš. Tam som vlastne získal takéto prvé know-how. Hrad Čičva bol moja srdcovka už dávno, v podstate od detstva. Chodevali sme sa na výlety, na bicykli, na opekačky. Vtedy ten hrad bol v podstate strašne zarastený, bola to hotová džungľa. Málo ktorý múrež vtedy bol viditeľný. V roku 2014 som teda založil občianske združenie aj s ďalšími kolegami a pustil som sa už priamo do obnovy hradu Čičva. Samozrejme, prvé, čo bolo, sme aj urobili akoby vstupné stretnutie s zástupcami pamiatkového úradu v Prešove. Prvé 2 roky našej činnosti pred samotnou stavebnou obnovou obnášali odstraňovanie náletových drevín. Bol v podstate v stave zarastenej zrúcaniny, ktorá sa ďalej rozpadala. Múry boli rozrušované rôznymi náletovými drevinami. Rastli tu stromy, ktoré mali výšku 6-7 metrov. Zber kameňa v okolitých svahoch okolo hradu, ktorý sme vlastne následne potom pri stavebnej obnove používali na samotné murovacie práce. Našou hlavnou úlohou je domurovať, respektíve zakonzervovať časti, ktoré sa rozpadajú, ktoré na základe práve statického pasportu určil statik ako najohrozenejšie, takže aby nedochádzalo ďalším deštrukciám na hradných konštrukciách, tak práve tieto časti hradu sa snažíme zakonzervovať a podoprieť. Jedná sa hlavne o strielne, o dverné a okenné otvory. Vlastne prvým stavebným počinom, ktorý bol zároveň aj jeden z najdôležitejších pri počiatkoch stavebnej obnovy hradu, bolo domurovanie pätovej kaverny v hradnom Bergfrite, ktorý je považovaný za najstaršiu časť hradu. Tento Bergfrit sa vyznačuje brytom, ktorý je dosť ojedinelým prvkom na slovenských hradoch. Väža má pôdorys tvaru slzy, mal obrannú funkciu pri útoku na hrad a tým, že sa jedná vlastne o jednu z najstarších častí na hrade, tak to bola vlastne naša prvá stavebná úloha, ktorú sme, myslím, že aj veľmi úspešne splnili. Potom neskôr sme sa pustili do obnovy juhovýchodného palácového krídla, v ktorom sa práve aj nachádzame. Jednalo sa o obnovy okenných a dverných otvorov, ktoré hrozili zrútením. Ďalším našim počinom bola obnova dielovej bašty. Najťažšie je, aspoň čo sa týka nášho hradu, získať pracovnú silu. Nie je badať v našich končinách veľmi záujem o dobrovoľnícku činnosť. Zišlo by sa nám pár podobne zmýšľajúcich a hlavne konajúcich ľudí, ako sme my. My keď sme začínali v tom roku 2014, tak samozrejme sme si predstavovali, že ten hrad vlastne vyťahneme múry do pôvodnej výšky, čož teda veľmi rýchlo sme vytriezveli z toho. Našim hlavným cieľom bude hlavne dostať hrad do udržateľnej a staticky zabezpečenej podoby. Hrad zostane naďalej torzálna architektúra, to znamená, že nebudeme žiadne múry akože by vyťahovať nejak 5-6 metrov nad pôvodnú úroveň. Nebudú tu žiadne strechy, nebude tu v podstate žiadna uzavretá miestnosť, ako možno na niektorých iných hradoch, kde sa to dá. Ale zostane to torzálna architektúra, ktorá bude voľne prístupná pre návštevníkov hradu 24 hodín denne počas celého roka. Vychádzame hlavne z niektorých skúseností našich okolitých hradov, keďže komunikujeme aj s inými združeniami, ktoré občas nám vlastne na začiatku hlavne pomáhali, napríklad pán Martin Šároši alebo pán Macínsky z Brekovského hradu. Tí mi boli veľmi nápomocní pri začiatkoch, no a zároveň ešte aj teraz, keď náhodou niečím si nevieme rady, tak oslovíme ich a oni nám vlastne niečom pomôžu. Je to proste taký ten úžasný pocit, keď sem ráno prídete a robíte vlastne na mieste, na stavbe, kde vlastne ruky našich predkov už 700 rokov bez techniky, ktorú ešte vlastne my máme k dispozícii už, tak vlastne holými rukami, dá sa povedať, postavili takýto obrovský kolos. A je to pre mňa česť, akoby môcť zachovať toto ich stavebné umenie, ktoré
naozaj vo vlastnom pote a krvi sa im podarilo postaviť aj bez moderných stavebných strojov, ako máme napríklad my dnes.